Dobrý deň a vítajte. Ja som to na začiatku koronakrízy hovoril pomerne často, je mi ľúto a nerád vás otravujem s témou koronavírusu, ale vzhľadom na udalosti a informácie, ktoré sa už začínajú objavovať zo sveta, aj u nás, tak cítim povinnosť urobiť toto vyhlásenie. Je to výzva profesorke Alexandre Bražinovej. Variant Eris, hoci sa o jeho klinických aspektoch vie stále veľmi málo, už vyvoláva hysterickú reakciu niektorých kruhov, napríklad niektoré univerzity alebo nemocnice v Spojených štátoch amerických už zaviedli povinné nosenie rúšok každou osobou, ktorá vstúpi do ich areálu. A u veľkej časti verejnosti preto vznikajú závažné obavy z nastolenia novej šikany a zavádzania tých istých opatrení, ktoré boli politicky a policajne vnútené ľuďom v ostatných 3 rokoch, a to často bez toho, aby boli o ich pozitívnom efekte alebo aspoň bezpečnosti dostupné, dostatočne spoľahlivé a preukázané vedecké dôkazy. Ešte prekvapivejšie, aspoň pre mňa, je aj to, že ani po skončení koronakrízy neexistuje na Slovensku žiadna seriózna analýza účinkov tých opatrení, ktoré boli nasadené a prípadne ich rizik. Nikoho nezaujíma, čo naozaj fungovalo a čo škodilo? A čo urobiť alebo nerobiť pri podobnom probléme v budúcnosti? Nie je potrebné analyzovať príčiny a použité riešenia krízy? Naozaj? Iba blázon, psychopat alebo ignorant sa nedokáže a nechce poučiť z vlastných chýb. Patrím k tým, ktorí nechcú chyby opakovať a ktorí pociťujú obavy z toho, že budeme znovu donúcovaní k dodržiavaniu opatrení, ktoré neboli dostatočne vedecky podložené pred 3 rokmi a nie sú ani dnes. Preto si vás dovolujem, pani profesorka Bražinová, ako osobu, ktorá sa zo svojej pozície prednostky Ústavu epidemiológie a Lekárskej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave a bývalej menovanej členky tzv. Permanentného krízového štábu významnou mierou podielala nielen na navrhovaní a zavádzaní tzv. Protipandemických opatrení, ale aj na ich intenzívnej mediálnej komunikácii, verejne vyzvať týmto, aby ste v prípade úvah o použití rovnakých alebo podobných opatrení brali do úvahy tieto fakty a súvislosti. Poprvé, ochranný účinok nosenia rúšok pred infekciou vírusom SARS-CoV-2 nie je doteraz vedecky preukázaný. Pri argumentácii o tomto účinku boli selektívne používané iba tie štúdie, ktoré potvrdzovali možný pozitívny vplyv a boli ignorované a vytesnené z odbornej diskusie také štúdie a také vedecké fakty a dôkazy, ktoré to spochybňovali, ktoré dokonca tvrdili opak, totiž, že to škodí. Pritom existuje množstvo dôkazov o ich škodlivosti a rizikách. O týchto skutočnostiach upozornil americký úrad verejného zdravia, teda to Centrum pre kontrolu ochorení, CDC, listom už v novembri 2021 aj váš kolega, významný epidemiológ, riaditeľ Centra pre výskum a riešenie infekčných ochorení na Fakulte verejného zdravia Minnesotskej univerzity, profesor Michael Osterholm. Spolu s ďalšími 7 kolegami zaslal do CDC a ďalším významným inštitúciám, ktoré sa spolu podielali na vytváraní opatrení, komunikácii, šírení a vytváraní obsahu webových stránok, ktoré informovali o potrebných opatreniach a nastavení tých opatrení a vynúcovaní tých opatrení. Tak v tomto liste uvádza, že CDC ako oficiálna inštitúcia zavádza, ak tvrdí, že používanie rúšok chráni pred infekciou alebo zmierňuje priebeh ochorenia. Podľa jeho názoru a podľa porovnania nielen pozícií, ale aj odbornej publikačnej činnosti a podobne sa zdá, že je to epidemiológ o pár poschodí vyššie v hierarchii vašej profesie. Dokonca vtedy platné odporúčania o všeobecnej povinnosti nosiť rúška, označil takto, môžu v skutočnosti vystaviť jednotlivca väčšiemu riziku infekcie vírusom SARS-CoV-2 a tým spôsobiť závažný alebo aj život ohrozujúci priebeh ochorenia. Ten list je vyargumentovaný, podložený štúdiami, faktami a v novembri 2021 sa už určité kruhy vo vašej profesii pohli zásadne opačným smerom.
Aj aktuálna, stále platná, najväčšia analýza, o ktorej som ja už informoval, zverejnená renomovanou nezávislou inštitúciou, ktorá analyzuje kvalitu vedeckých informácií, a to je to Cochrane Library. Ich výstupy a ich analýzy biomedicínskych informácií a štúdií sa považuje za zlatý štandard informácií, pretože používajú veľmi prísne kritéria na posúdenie pravdivosti informácií. Takže táto aktuálne stále platná najväčšia analýza dát o efekte napríklad nosenia rúšok, nosenia respirátorov, umývania rúk z dielne autorov Cochrane Library uvádza 3 veci. Nosenie chirurgických masiek, teda to, čo sa tu nosilo ako rúška, nemá ochranný účinok v prevencii vírusových infekcií dýchacích ciest, vrátane ochorenia COVID-19. Po druhé, používanie respirátorov N95 nemá v porovnaní s použitím chirurgických masiek, teda tých rúšok, väčší ochranný účinok proti šíreniu vírusových ochorení dýchacích ciest ani v prípade zdravotníckych pracovníkov pri poskytovaní bežnej zdravotnej starostlivosti. A po tretie, umývanie rúk znižuje riziko prenosu vírusových infekcií dýchacích ciest do 11%. Po druhé, všeobecný lockdown spoločnosti, ktorý sa u nás prejavil ako zatvorenie škôlok, detských kútikov, škôl, kostolov, divadiel, kín, zatvorené obchody, reštaurácie, hotely, športoviska, zatvorené hranice, aj pohreby a zatvorené ostatné funkcie spoločnosti spôsobili závažné a trvalé poškodenie psychického aj fyzického zdravia jednotlivcov aj spoločnosti, ekonomiky, medziľudských vzťahov a dôvery v inštitúcie, dôvery vo vedu a vo vedcov a dôvery v demokraciu. Preto si dovolím, pani profesorka, pripomenúť slova ďalšieho vášho významného kolegu, ktorý zbavil svet kiahní, doktora Donalda Hendersona. Ten v roku 2006 vo svojej odbornej reakcii na prvé diskusie o možných lockdownoch v Amerike, keď sa objavili tie prvé SARS-MERS vírusy, uviedol toto. Spoločnosť, ktorá sa chce s epidémiou alebo inou kritickou situáciou vysporiadať čo najlepšie, musí zachovať čo najviac svojich funkcií. Nie ich čo najviac zavrieť a zničiť. Nie. Spoločnosť, ktorá sa chce čo najlepšie vysporiadať s epidémiou alebo inou kritickou, závažnou kritickou situáciou, prípadne katastrofou, musí zachovať čo najviac svojich funkcií. Takže vás, pani profesorka Bražinová, verejne žiadam, aby ste sa váhou celej svojej pozície zasadili v prípade diskusí o použití týchto opatrení za to, aby proti slobodným občanom Slovenska už nikdy neboli znovu zneužité, vedecky nepodložené a škodlivé tzv. Protipandemické opatrenia, ako sú lockdown a povinné nosenie rúšok alebo respirátorov.